Radostné Vianoce sme prežívali v kruhu svojej rodiny. Kedy otca odviezla sanitka do nemocnice a nikto vtedy z nás nevedel, že sa už nestretneme. Aby sme čiastočne zmiernili mamin žiaľ, sme sa začali u nej častejšie stretávať v rodičovskom dome. Tu sme riešili svoje problémy každodenného života a mama sa tomu úprimne radovala. Žiaľ, druhé Vianoce, ktoré nás zastihli takto nepripravených, boli v roku 1985, kedy mamu postihlo 3 týždne pred štedrým dňom nešťastie a zomrela. Veľmi si jasne spomínam na chvíle, ako mi bolo ťažko na štedrý večer. Pri tom, že som si uvedomil, ako mama vždy na Vianoce spievala vianočné koledy a takto na nás prenášala atmosféru vianočného pokoja. Ich matka v roku 1982 o svojej veľkej rodine povedala: Vychovala som 13 detí a už dávno sa rozprchli z domova. Majú svoje rodiny, som len Pálko, ktorý je jediný ešte slobodný. Som naozaj veľmi rada, že sa všetci v živote uplatnili. Jedna sestra a 12 bratov. Dnes bohato rozvetvená rodina o vlastné deti. Našli sme v nej múdrych, pracovitých ľudí, ktorí bohato zúročujú